Zdravím vás, pri mikrofóne ako vždy Knisplet 1940 a chcem vás už privítať pri mojej štvrtej časti na hru World of Tanks. A dneska by sme mohli hrať tu s prítomným Hellcatom, pretože včera som si vyskúmal T25 dvojku, sa mi s ním včera dobre hralo, tak chcel by som vyskúšať, že ako sa bude hrať dneska, ale hlavne, vám to hneď ukážem, dôvod, ocenení. Chcel by som už mať hviezdu, tak chcem to mať v takom priamom prenose, vidíte, nám treba ešte nejaké necelé 3%, takže to sú nejaké 3 bitky, čo je akurát na let's play. A nechcel som dneska až tak nahrávať, ale v minulej bitke, to som nehral s týmto Hellcatom, ale s typom sa mi podarilo niečo takéto tuna. Takže dneska mám celkom šťastie, si myslím, takže by som to chcel dať aj celkom do hry. Tak dúfam, že sa bude dariť, len sa obávam jednej veci. Včera už keď som dohrával, tak som už išiel proti sedmičkám, takže bojím sa toho matchmakingu, že keď teraz dám tú bitvu, že mi dá osmičky. Ale však, čo vyskúšame, aspoň dávame bitku a uvidíme. Len nech sa darí hlavne. Ty. Dobre, tak toto je oveľa lepšie, ako som si myslel, bo včera keď som hral, tak som bol asi tam na takej úrovni, som bol asi tu na v poslednej bitke a tu boli všetko už sedmičky. Tu tak sa mi zdá, že bolo 85, ale zvyšok boli sedmičky. Začnem so sluchatkami. Československý krán nabíra nových aktívnych hráčov, tier minimálne 6. Splňam vek 18 putách, to už nie. Počet bytí minimálne 2500, a tak. Ešte, v podstate, ešte rok, aby som to splňal, hej. Takže ja asi, je to stretnutie, takže by som sa tu asi zakempil, tak však som stíhač predsa. Mám binakulár, maskovačku, takže môžem sa tu takto zakempiť. Boli už samozrejme reakcie z hľadiska mojej strelby, ja sa priznám, že som dosť krepý, ale že nemá používa automaticky zameriavač, tak sa budem snažiť. Ciele samozrejme, ktoré budú napríklad v pohybe, to tam použijem ten zameriavač, ale tak ako keď bude takto stáť, alebo niekto bude sa, alebo sa tak pohybovať pomalšie nejaká hevina, tak samozrejme sa budem snažiť už nejako takto strieľať normálne. Kebyže takto ide takto, by som tak išiel napred a vystrelil by som. Ale keď pôjde na nejaký ELCčko, to tak rýchlosť bude behať okolo mňa, tak samozrejme použijem automatiku. Takže to sa ospravedlňujem, som s tým nerátol, že tak bude vadiť, ale kvôli tomu tu teraz hovorím, že budem sa snažiť nejako a už potom postupne ho úplne vypnem, to sa dá vypnúť v nastaveniach, takže ho vypnem. Tu nebudem kryť toho Black Prince-a do kličku pekne, nenapadne, vidno ma? Nevidno, dobre. No super, cez tie domy. Ale idem s ním, je tam predsa sedmičkový Black Prince, takže ten by ma mohol kryť. Ja mu trošku pomôžem. Tak samozrejme potrebujem taký ten damage, takže 1000 by bodla. No aj peniazy, aj damage. Tak som samozrejme aj veľmi rád za tie vaše lajky, mám si zatiaľ 11 odoberateľov, ale myslím si, že to postupne príde. Keď sa samozrejme budú páčiť tie moje videjka, tak baby, to je motor. Keď sa budú páčiť tie videjka, tak budem natáčať aj z iných hier. Pekná. Takže môžete sa tešiť, samozrejme, viac odoberateľov, viac videí. No super, to som presne čakal. Ty koksi ho neprebil. Nie. Sakra. Joj. Nemal som tam ísť. Teraz ma to štve, sakra. Vedel som, že tam pôjdu z kopca. Joj. No nie, že som to vedel, tušil som to isto, lebo som stále odstrelil dementi. No tu táto 25 je. Tak čo, už idem do garáže a dám dačo iné, bo toto tá bitka iba začína ledva. Mám tu samozrejme parádny výber, takže zobral by som teraz... Včera som vás obral o odrad,
A s Cromwellom som ešte nehral, takže dám si Cromwella, som si dal na matchmaking. Paráda, výborne. Sa mi zdá, že taký podobný matchmaking jak s Hellcatom, tiež také 4-5 sedmičiek. Je tu jeden autobus, ktorý je na ich strane, takže free HP, dobre. Čaká si na hráče. Ako myslím si, počkaj, je tu KV-13. Tá IS-2 si myslím, je to ten tank za zvaťáky sa mi zdá, ale nemyslím si, že je taký ako silný. Počkaj, IS-2, IS-6, prepáči, IS-2 to je tá čínska verzia, čínsky fake IS-ka. Tu tam má ten pancier trošku iný a je modrý, švolkovský. Ale tá IS-6, čo som o tej rozprával, vždycky s Tigrom som ešte vôbec s ním nestal, že by som ho neprebil, takže to si nemyslím, že by bol až taký. Ale rýchlosť má dobrú, sa mi zdá. Mám tu KV-13. Tak idem s tým. Fajne vyzerá ten tank. Tu mi prípada KV-1S-ko, len s lepším motorom a trošku menší. Bo už taká väža, jak do 85-ky. Sakra, vrzga mi to sluchátko, neviem, či to vy budete počuť, ale normálne vrzga, práve sluchádlo mi tak hučí v tom. Takže sa pozriem len. Nahráva mi v pohode nahráva, takže to môže byť dobré. Dúfam, že tam nebudú tie zvuky, ani to škripe to sluchádlo, ale to si nemyslím. No to je 37, odradový tank ďalší, to vždycky, keď ideme 1 na 1, tak to vyhrám súboj. Prepáčte už automaticky. To vybehni. Hej, Hummel. Bol rozsvietil trošku, počkaj. Joj, som netrafil. Sakra. Nemám rád také veci. Jo, super, poď. Nemám rád také veci, že musím tak stáť s Cromwellom. A také prestrelky, to sú na heavinové veci. O, tých tam je. Jak neviem, čo v Stalingrade. Dávam ho. Do CS-ku zaliezlo, teda IS-ko. 34. Jo, až zle mi je, keď strieľam na tej 34, že to je môj... Mám rád ten tank. A tak čo, že nepriateľ, tak čo mám zrobiť s ním? Tam tu ustupuje, takže tento je tu sám, haha. Nedávaj práve. Dobre. No tak sa postupne do toho naučím, takže ospravedlňujem sa, keď nevedel som, že to tak vadí, takže samozrejme ja sa snažím prispôsobiť tomu, čo vy by ste chceli. Ide, ale nie, ten mi ho vyžere teraz. Si? A to sakra. Jak sa vymenili. Ale je to 3-4 pre nich. Ale tam taká jednotka, ale tam je za kopcom. Toho nevidím, ale to CS-ko by som si podal. Prepáčte, ja mám taký zlozvyk rozpráv na IS-ko, že CS-ko. By to tak, raz som si to pomýlil a odvtedy mierí na mňa. Zase mierí na mňa, super. Každý tretí tank mierí na mňa. Už nie. Jole, mohol som si zajsť. To si obkrútim. Teraz si dám práve tlačidlo, bolo to je obkrúcačka predsa. Skôr to dielo, debile. Počkaj, ja si ho tak zaseknem. Nevyžrať mi len. Dobre. Dobre. Zase už Artina ide po mne. Už to ide, už to začína. Takže asi, toto čo vidíte, to asi nie. Taká približná hra, čo hrám aj na odrádoch. Takže tam je free HP. Moje nech sa on netrafi do mňa, bo dielo má dobre, podivu. Je mŕtvy. Ale radšej sa hýbem, bo to... Tá Artina, neviem čo to je, čo tam je. M44 ide po mne už. Ale tam je Cromwell. Zrejme Artina bude na tejto strane, takže tu.
Ak samozrejme neušiel sakra kempujú to. No super, teraz ma odpraví. Poď. Ospravedlňujem sa, musím to teraz robiť, bo to bola už rýchlosť. O nie, to sú isto Poliaci, čo sú tam na kepe. Čaká, teraz zase to poviem strieľa, super. Asi ten Krobel. Bám. To nie je fér. Zase som to schytal. Ale takto je prehra. Lepšie takto zomrieť ako tu. Ale toto neznáči, keď to takto kepne, také zúfale, ubohé. Z ich strany. Porážka, aj tam porážka bola super, tímové skore. No aspoň to, aký damage som si nastrieľal, dačo. Škoda. Teraz mi to isto kleslo na nejakých možno 60%. 61,53. Štve ma to teraz bude isto taký matchmaking, že odpadnem. No čo som vravel, no toto som presne vravel, toto je úplne... Ale však čo už. Ale toto je zase taká mapa, kde sa dobre kempí, tu som dal tú misiu, že zničte... Nie, jak to bol spôsobte 1000 damage nepriateľskému vozidlu a nesmiete byť odhalení. To som tam zakempil, tak kde? Tam niekde som sa zakempil a tam som ho ostreľoval. A kupu divu, bezautomaticky aj samorievačky, bo tam bol nejaký tok, kavečka tam boli a tak. Ty kým sa pohne, tak bol koniec. Odbím sa hodila nejaká hviezdička. Posledný odpočí a ja sa zakempím kde tam. Do tamtých častí. To tam idú heavy, tam je to zakrúca, to by som si nestrieľal. A tu napôjdem kde. Tak Lumel asi zrejme pôjde sem. No tam je ten 25, môj starší brat, takže idem s ním. Mne sa mi tak Lumel pripomína no z Horna. Neviem jak vy, ale mi tak pripomína. Je to bola nejaká podobná konštrukcia, ale si asi pomýlili dielo, tak zrobili z toho dielo strelectvo. Ja som sa aj tak čudoval na tou rýchlosťou Hellcata a som sa začal smiať, že a možno aj konštruovali Francúzi, že Američania tam dajú tú penetráciu a Francúzi tú rýchlosť, aby rýchlo ušiel. Možno to bola taká tajná spolupráca, neviem. Alebo to Američania odpúkali? Neviem. Koľko to je metrov, že či zabere binokulár? Aj dve artíny, ktoré isto pôjdu po mne, ktoré sú na vyššej čate, takže budú spolupracovať určite. Takže keď ma trafí jeden, tam ma trafí aj druhý. A IS-2. Vidí nás? Už by sa zišiel aj ten 6. zmysel, predsa. 250-ka. No ja idem na tamtú stranu. No a tu bude tu lepšie asi. To je štve ma tá minulá bitka, bo tam to bol parádny matchmaking, že to som mohol lepšie púkať, ale vidíte, také sa stále, že som precenil síly našich, teda aj svoje, a podcenil nepriateľa, že nás nebude ostreľovať z toho kopca, ale tak čo už. Hlavne, že sme zdraví. No Jesko, už Jesko ide. Nech ma tá Artina netráfi, Dobre. A mám maskováčku. Vidí ma? Vidí ma. Hlavne, že má masková, ale nemasková sieť. Divné, strašne je to divné. Skúsim na slepo vystreliť? A nie. Ale je tam. Zakrúžej. Bože. A tento úplne na full. Nemám slov, jednoducho. Zase strieľajú všetci po mne. Teraz Zita sa presujem sem a som dá Artina. Ale šeče. Jesko sa trepe. Už ide, už sa teriga.
Bude tak strieľal na slepo, možno bude tam ich končina, tu jesko. Tam je nejaký stredňak. No, vezme tam dievo, tak. A ide sem, a trojka. Aha. Keď som mi trafil. Nemám sa o to už, fakt. Všetci strieľajú po mňa, keby som neviem čo bol. Keby neviem. Tu máte krížika a strieľajte všetci po mne. Tak zopasujeme si asi bitku s týmto s Cromwellusom. No, matchmaking parádny. Artina, ale ten štvorkový Nemčuk, toho sa asi bať nemusím. Toto je mal možno najvyššie doraziť, ale M44 tu je. Tu je náš štýl. Ja som mal ten štvorkový, tu je úplne dole. Adam R. Ako hráč nepoznám, ale ten tank, s ním som mal. Jediná výhoda bola, že mal že sa dal posúvať v pohode. Ale ako tá presnosť nebola až taká, si myslím. Koľko nahrávam, že sa pozriem? 16 minút. Dám to zase na takú pol hodinku, aby to bolo. Čo povieš na to, Cromwellus? Nezohnal som stále tú dielu, takže tá izoláčka tam stále je, takže sa ospravedlňujem ešte. Takže posledné sekundy a pôjdem asi tam hore. Gulagov. Let's go! To mi hovorí Artina, no také mi pomôže. Potvrдím to bol aspoň, bo som nechcel písať. Tam to dával? Aha, tam chodia heaviny. Ale to čo má? To je čo za skriňu? Ty koks, to čo je? To je základná väža ARL-ka? To je ďalší dôvod nekúpiť si ten tank. Ale že to je... Ja som zhľadkol, čo to je za škatúlu? Ty kokso! Čak to je jak papier, to iba si vystrelí po ňom. Čisto, zas. Ty kokso! Wow. Ja som prvýkrát v živote videl základovú väžu. A hovorí mi Rommel, že noob. Asi nie, isto. Chceš no? Tak asi hej. Idem chlapče, idem. Cromwellus to potvrdil. Ale ja pôjdem asi, ako vždy sem dole. Teraz rýchlo to treba šmyknúť, aby ma nikto netrafil. Dobre, dobre. A mám tu blinker, takže... Aspoň ma tu bude predčasne varovať pred mojou smrťou, bohov. Ty, tu nikto není. Ale sú tu len 3 heaviny, takže ako na ich strane. Takže oni sú možno tam, vyšli na chlapci. Ticho, ty fakt tu nikto není. To sa mi stalo prvýkrát v živote. A raz na odrade teda. Ale odrady sa nerátajú do bytia. Tu je... No. Zase mi trafil. Enemy armor is damaged. Penetration. We've damaged them. Dobre, si môj chlapček. Gotcha. Ideme ďalej. Teraz by sme mohli dobre obkúčiť, ja som schovám za tie domy a budem si ich strieľať tam. Rádom všetkých. A čo teraz ma nevidia, bo mi neblíka nič. Nemám tam blinker. Smerovka nesvieti. Enemy is hit. Poď. Pekne zacúvaj. Joj. Rýchlo išiel. A neboj sa ma. Joj. Škoda tých pár HPčok. A už je po ňom, dobre. Joj. No, už blinker ide. Blinker opravený. Teraz sa mal... Nie, nedám. Tak si ho... Joj, zás dom tam bol. No, dom, taký polodom. Track hit. Target acquired. To si idem obkrútiť, takže... Super, zase narazí do domu, či do skály, super.
To, do zeme. Paráda. Počkaj ďalej. Bloky máš čo, ďalej sa neposer, chlapči, ja neviem kde je. A on bol ešte na tej druhej strane, tam ten, no. Chlapče. Gotcha! Trafil som tank, takže gratulacje už. Ideme po artinkách. Samozrejme na keb nejdem, sám to neznášam, takže... A ja mám iba pas poškodený, paráda. Tie artiny, dlho som s ňou nehral, ale vždycky ma rucalo sem tak kde, takže... Počkať, trošku si to tu... Trošku ich ponapravím. Kde sú? Kde budú tie artiny? Aha. Tu sú experti. Či môžem kepovať, tak mám tu zrobiť, no isto. Ešte môžem nasrať. Na kep. Permission to engage. Enemy armor is damaged. Vidíte, som rád, vám môže iba poškodiť. poškodiť. Permission to engage. Enemy is hit. We've torched Hor, them. chlapče. Gotcha! Čo ti, ja tu budem kepovať? Čo som ja? No, 4 som si dal. Celkom slušne. Dal som najviac 9. Takže ešte tu je ten autobus, ktorý je takde tu. To by som si obtočil, takže zase sa ospravedlňujem, teraz bude automatický omeriavak, ale to pri otočaní treba. Ready to fire. Enemy armor is damaged. Musím sa zorientovať. Enemy is hit. Tak, vyrataj rýchlosť. We've damaged them. Target lost. Pekne. A cheater, sakra. Enemy is hit. 2, 1, 0, šťastný rok. Joj, sakra. Skoro. A o 38 týchto som mal. A dobrá hra, bola dobrá hra. Toto sa celkom vydarilo, si myslím. Tímové skore, pozrieme sa. 1000, ale najvyšší damage som dal. Dobre. Od autobusu, vidíte, briky najlepších. Takže to som spokojný. A už to ani nepozerám, Hellcat prehral. Úplne zás. Takže... No, 67,4. Musí byť vydarená bitka, jednoducho. Pozriem zase, koľko natáčam a pôjdeme ďalej. No tak stíhame ešte dačo. To zvedavý, aký tu nás zase bude. Takže... Ani plánoval som hrať s Hellcatom, ale... Zdá sa, že s tým... No super. Zdá sa, že s tým Cromwellom... Dneska mi to ide lepšie. Ale jak pozerám... Osmiček je tu len 5. No na našej strane 5. A na ich 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja som ich zrátal. Dobre. Čo to je? Čo to je za vlajku? A Nemec, sakra. Tam kúkne, tam Nemec. Spotudar, to Američan. Rusak. Briti. To má tu hufnicu na tom dielo, či sa mi to len zdá. Najkračšie má tu dielo. Asi má tu hufnic. No teda mini hufnic, keď to porovnám s hufnicou na KV2, to je nič. Ja pôjdem asi na tamto kopec, na kempič. Abo kam ide RHM, tam ide Maja. Raz sa mi stalo, že som mal... neviem, či to bol tento, alebo Cromwell a ma neprebil. Tento Dingol ma. To som mal zase také šťastie, jak nikto. Čo tu mám za dieru? Čo to je za... Čo to je? Taký kopco. To som tu začal zrobený, či čo to je? Zakra, čo to? Zase sa tu začali strieľať vás, super. Toto zbožný. Tak tam, ubožiaci. Kebyže tu tiket zoberie vážne, mu dám do zadku, to začne horieť. Idiot, no. Sa tu začnete strieľať. A nakoniec to skončí tak, že vlastná Artina zabije mňa. Jak sa mi stalo, čo som bojoval s IS-kom proti IS-3, a obidvaja sme mali odfull,
ale tam ten mal ešte základné dielo, nemal tu čo, mal posledne to, čo som mal ja. A normálne som vyhral. A bolo to tak, bol som ja, naša Artina a ich IS-ko, trojka, posledný. Obidvaja sme boli, už sme boli tak poslední, my sme bojovali. Ja som sundal to IS-ko, jak som si ja vydýchol, viete, už ukazovali skoro už ten koniec a nakoniec sme sundal vlastne Artina, čo veril na to IS-ko. Ja išiel poraziť. No, Tiger už svieti. Takže tak ja vždycky dopadnem. Trafím. Asi je ticho, tak nič. Piesko je tam. Však to taková vlna ma odstrelí úplne. Ale čo? RHM-ko nestrevaj, prosím ťa. Nicht schießen, nicht schießen. Bashing. Kritiku, čo som mu dal? A žijem ešte, aj RHM-ko vystrelilo. Ale pekne vyzerá to dielo, tá koncovka, takú fajnú. Dáme selfie, chlapče. Dáme selfie takú fajnú. Dobre. Selfie máme, ale mi to zase ukázalo 500 okien. Bo ja tu keď dám print screen na počítač, tam 500 okien ukáže. No nehambi sa. Tam musel si Joj. Že mu hamba nie je. Pekná spolupráca. Počkaj, Vanishing je tam. Tam je IS-ko. Sakra, som sa neskoro všimol, že to je papier. A dobre krytie tu dáva, dobre kryje. Ja som zatiaľ rád strafil, ale aj tu sa ráda myslím. Keďže tam tých odhalia, tu by sa dobre odstrelovalo. Cromwellus. Mám normálne nutkanie, a tu je ten expert, ešte nás to postrieľa. Mám normálne nutkanie tam na B. No kúkaj, čo ten debil robí. Tá hýbaj, hej, ten hejnko, máš pravdu, je to debil, Čo mi ide? Ja idem tam dopredu, bo ja to nutí byť tak vzadu. Zase skápem jak nutko, ale ja som nutka, že... Sakra, to je znamenie, že som použil zase automatickú. Sakra. Chcel som mu tam strieľať do boku veže a ja zase debil som dal automatiku automaticky. A hneď to zruším po tejto časti tú automatiku, bo teraz som tu nechce hľadať nastavenia. Ale som tam videl už včera, takže... Sakra, to čo bolo? Artina. A kto ma trafil prvýkrát? Už mi je poškodiť, tak som to nevidel. A pekne horím. Dobre, toto je znamenie, že dneska s Hellcatom... Včera bol dobrý deň s Hellcatom. Včera bol dobrý deň a s KV jednotkou som sundal 8 tankov, ale nechcem drážiť. Včera sa mi naopak s Cromwellom nedarilo iba na odrádiť, takže dneska sa mi darí s Cromwellom, takže ideme zas. No super, matchmaking dneska je vydarený je s Cromwellom, takže dáme poslednú bitku. Dám poslednú. Koľko nahrávam? No, ale 28 minút, takže dám toto tu na. Takže chcem sa poďakovať, že ste sledovali túto časť. Keď sa vám to páčilo, ocením každý like alebo komentár. Samozrejme budem najradšej, keď sa prihláste na odber, aby vám neunikla ďalšia časť. Informácie o videu nájdete tie 3 linky, čo som vám rozprával o stránke na klan, teda CSGTA, nie CSko a GTAčko, jak som vám vravel, ale Československé gardu a tanková armáda. A ďalšie 2 linky sú na moju stránku PC Games a posledný link je na Triver na tú stránku. Takže odporúčam pozrieť všetko. Samozrejme dopozerajte si ešte túto bitku, ja pôjdem tam smerom niekde a dúfam, že sa budete tešiť na ďalšiu časť. Takže ideme dohrať poslednú bitku. Takže je to stretnutie, je to Erlenberg, stále sa bude názov. Mám jednu veľkú nepríjemnosť tejto mapy, keď tu som campil s Hellcatom a neviem čo vošlo našej T-34, tej americkej osmičkovej,
do hlavy, ale začal do mňa vrážať úplne. Podakom som išiel vystreliť, vrážať do mňa, neviem čo mal za problém, vôbec, nič som nespravil, vôbec neviem čo mal za problém. Tak som to poriešil jednou vecou, som si ho začal, keď ja som už mal také nervy, som si ho začal obtáčať, dokonca ešte nepriatelia, čo tu kempovali, tak začali strieľať po tej T-34, bo videl, že čo on so mnou robí. Takže som im poďakoval a potom som tú T-34 dorazil. Vtedy som na hodinu nemal ten účet, lebo že som zabol parťaka. No ale viac som mal parťakov tých, ktorí mi pomáhali tu na normálne nepriateľa, začali po ňom páliť. A ja som im bol normálne na ranu. Takže toto som veľmi ocenil od nich. A neviem, čo tam ten mal za problém. Nič som mu nezrobil, vôbec som mu neblokoval, neviem, čo mal za problém. A tento tu nachápe. A aj Mixo. No, dobrý tank to je tiež. Len keď mne začne nabíjať, bo to dlho nabíja 20 sekúnd, sa mi zdá, ten zásobník. No ale mohli by to tam už trošku backupnúť. Ja vidím toho Cromwella, som zvedavý, či trafím. No netrafil som, to je diaľka už. A je iba taký pasák som trošku vystrčil. No dúfam, že nebude nikto na kopci. Už blinkám, už blinkať funguje. Ja by som na neho vybehol v pohode, ale ten Cromwell už tam je. A neviem ešte kto je na tom kopci, som zakempený, takže... Ja ešte keď tak osadnem sem dole a počkám na pravú chvíľu, kým, aby som mohol zaútočiť. Možno, či tu niekto nie je. A že tam je Cromwellus. Toj. Sakra. Tam ty máš dve. Mám si to chuť na neho vybehnúť, na ten Cromwell tam. Alebo skúsim dať ako moju akciu, kde by som dal obidvoch. A to by som sa musel použiť automatiku. Nenabíjať teraz. Dobre. Super, strelca som dostal. Hahaha. Teraz musím utekať ja zas. Počkaj, ja sa tu opravím. OK. Sorry, že som použil automatiku, ale to už jednoducho musel ísť, bo to bol štýl Cobra 11 na cieľ. Takže to som musel zrobiť. A oni to capnú. No dobre, že je to backupo takto. Neznášam také veci, aké to je stretnutie, ale toto nemusia robiť, že to tak capnú. Kebyže ho podpalím, sa smejem. A sakra. Ruská kreposť ma zachránila. Čo to má za dielo, že tak nabíja? Máme isto hydrolog, bo tiež rýchlo nabíja. A stovka. Sakra. Takže bola to posledná bitka. Ja vám veľmi pekne ďakujem za sledovanosť. Hellcat ešte nedorazil. Mal som v pláne, že to nakrútim s vami, s tým Hellcatom, nie tu teda, tak tu dám na ňo, s tým Hellcatom, že by som mal aspoň tú hviezdu, že by ste to videli, ale urobím to asi tak za kulisy a keď tak zajtra vám ukážem, že už mám tú hviezdu, no tu je kompenzácia za, má takto, asi na mňa narazil vtedy ten Tiger, takže sa vám chcem poďakovať ešte raz, že ste to videli, takže nejaké múdre slova nakoniec. Keď vaše plány zlyhajú, začína skutočný príbeh. Majte sa. मुझसे अक्सर पूछा जाता है, कालिंदा, तुम शंग्रीला क्यों छोड़ोगे? लेकिन सच तो यही है कि मैंने कभी नहीं छोड़ा। खुद से हटकर किसी चीज में विश्वास करने के लिए यही असली स्वर्ग है। शंग्रीला मुझ में है, आप में है। अरे ओ प्रिय चित्रकार, क्या ये आपकी टांकी के लिए काफी है?